koniec demokracie a návrat skutočnosti. Ako už napovedá názov mojej prednášky, reč bude o rozpore medzi realitou ľudskej prirodzenosti a demokratickou politickou teóriou, respektíve pokusom o demokratickú prax. V konečnom dôsledku bude potom reč o zlyhaní demokratických teórií a praxi a následne o možných alternatívach súčasnej odumierajúcej demokratickej hegemónii, ako to pozorujeme okolo nás, myslím, že všetci. Takže v prvom rade by som sa zaoberal rozporom demokracie s metafyzickou skutočnosťou. Aby sme išli do nejakej také väčšej hĺbky, čo sa týka nejakých základov tej skutočnosti. Demokracia je primárne v rozpore so skutočnosťou metafyzickou, áno? A to je Božia vláda nad svetom a ľuďmi. Tento rozpor demokracie ako ľudského počinu, ako nejakého ľudského aktu, ľudskej vôle, sa odvíja od základného postulátu novodobej demokracie, ktorý operuje s tézou všetká moc pochádza z ľudu. To je uholný kameň modernej doby. Človek odmieta uznať závislosť na Bohu a chce byť sám sebe pánom. On sám chce byť zdrojom moci v štáte. To je v príkrom rozpore s učením cirkvi. Téza o tom, že všetká moc pochádza z ľudu, bola odsúdená ako blud. Toto učenie odmietol už Lev XIII v encyklike o politickej moci De Turnum Illud. Hovorí tam konkrétne. Veľký počet modernistov hlása, že všetká moc vychádza z ľudu. Úplne opačný je názor katolícky, ktorý právo vlády odvodzuje od Boha ako prirodzeného a nutného pôvodu. Pápež Lev XIII hovorí o zvrátenosti priznávajúcej v spoločnosti suverenitu ľudu. A svätý Pius X dodáva, že tí, čo chcú dosiahnuť tento ideál suverenity ľudu, túžia tak v opaku ku katolickému učeniu. Toto hovorí Pius X v encyklike Notre Charge Apostolique a tá encyklika sa týka kritiky hnutia Silon, ktorého vodcom bol Marc Sager a konkrétne sa jedná o hnutie presadzujúce kresťanskú demokraciu. Čiže samotné toto hnutie bolo odsúdené v tejto encyklike. Takže podľa cirkevného učenia všetká moc v štáte pochádza od Boha. V porovnaní k tomu môžeme uviesť základné články súčasnej slovenskej ústavy. V článku 2 odstavec 1 sa hovorí konkrétne, štátna moc pochádza od občanov. Čiže máme tu dočinenia s typickým príkladom nejakej modernej, liberálno-demokratickej ústavy, ktorá presne zodpovedá tomu popisu, o ktorom som hovoril vyššie. Áno. Aj slovenská ústava súčasná tvrdí, že všetká moc pochádza z ľudu. Áno, je odvodená od ľudu, o Bohu sa tam nehovorí vôbec. Pre porovnanie, to, čo môj predrečník hovoril, je tu tá ústava z roku 1939, kde sa jasne deklaruje, že všetká moc pochádza od Boha. Ešte len ako takú kuriozitu, v článku 1 Slovenskej ústavy súčasnej sa tvrdí: Slovenská republika je demokratický štát, neviaže sa na nejakú ideológiu alebo náboženstvo. Je zjavné, že demokratická nejaká teória je ideológia a preto keď tvrdí tá ústava, že sa neviaže na žiadnu ideológiu, tak je to v podstate lož. Je naviazaná na demokratickú ideológiu a v tom už vidíme ten základný rozpor medzi tým deklarovaným a reálnym. Áno. Na jednej strane tá ústava sa tvári ako niečo neutrálne, ako niečo, čo sa neviaže na žiadnu ideológiu, čo umožňuje všetkým svojim zainteresovaným, teda tým občanom, hovoriť čokoľvek. Áno. Na druhej strane tvrdí, že Slovenská republika je demokratický štát, že evidentne sa na nejakú ideológiu viaže. Cirkev samozrejme neodmieta možnosť zastupiteľského zboru pri vláde, ani voľbu panovníka a podobne.
K tomu dochádzalo počas celých cirkevných dejín. A to ani nie je podstatou novodobej demokracie. Podstatou novodobej demokracie je vzbúra proti Božiemu poriadku a poriadku ním stvoreného sveta. Utopická rovnosť a sloboda ľudí to sú len čiastkové atribúty tejto idei. Hlavná tendencia demokracie čerpá podnety z prvotnej vzbury človeka voči Bohu v raji. Odmietnutie poslušnosti voči Bohu je zakladajúcim gestom demokracie. V protestantskej pôvodnej, mäkšej verzii išlo o snahu izolovať svet od Boha pomocou deistickej idei stvoriteľa, ktorý sa nestará do slobodných ľudí a naplno nestará sa do slobodných ľudí. Tam je tá teória 17. 18. storočia tých anglických deistov, ktorí v podstate považujú Boha za nejakého hodinára, ktorý natiahol strojček a strojček beží už bez neho a ľudia si sami vládnu podľa schopností svojich a podľa potrieb. No a naplno potom toto gesto odhalilo svoj zámer počas francúzskej revolúcie, kde už bol Boh definitívne odsunutý mimo ten politický koncept. Inšpirácia tohoto snaženia samozrejme upomína na satanskú vzburu a satanovo heslo non servam, nebudem slúžiť. Samozrejme nebude slúžiť Bohu, áno. V ľudskej podobe nebude slúžiť potom samozrejme ani reprezentantom Božej vôle, čiže katolíckej cirkvi a štátom, ktoré v menšej alebo väčšej miere boli ochrancami kresťanstva. Čiže v demokratickom ponímaní ľud sám rozhoduje o tom, za prvé, či existuje Boh alebo nie, a to už či sa rozhodne o tomto kolektívne alebo individuálne, každý občan. Za druhé, ak existuje, či mu bude slúžiť alebo nie. Za tretie, sa rozhoduje o tom, či mu niekto bude rozkazovať alebo nie. Áno, to je akože, tá demokratická koncepcia predpokladá, že každý občan vlastne slobodne sa podvoluje a sám dáva súhlas k tomu, že mu niekto bude rozkazovať. Nikto nemá právo podľa tej teórie mu rozkazovať autoritatívne, bez jeho prispenia. Za štvrté sa rozhoduje, akú formu bude mať toto rozkazovanie, vládnutie. A za piate, a to je najkomickejšie, ako bude on, ľud, či už individuálne alebo kolektívne, rozkazovať svojim vládcom, kontrolovať ich a ako suverén odvolávať ich. Čo vidíme samozrejme, že tá teória je takáto, áno, že ten ľud, keď sa mu niekto znepáči, áno, alebo niekto predostrie nejaké veci, ktoré jemu nebudú povoliť, naloží ako suverén, áno, vlastne ten ľud disponuje tým panovníckym suverenizmom. On, ako hovorí Karl Schmitt vo svojej slavnej politickej teológii, on rozhoduje o výnimočnom stave ako suverén. Keď ten ľud sa rozhodne, že niekto nie je legitímny, tak to bude. Posledný bod týchto utopických pretencií moderného človeka, komicky domýšľavých, ak porovnáme tieto ambície siahajúce až k nebesiam s bezmocnosťou stádovitého človečika v realite kryptooligarchie súčasného sveta, siaha k samotnej hranici opačného pólu v polarizovanom vzťahu človek-Boh. Touto hranicou je ľudská prirodzenosť. Tá má svoje základy v metafyzickej skutočnosti. Ale moderný demokratický človek, pán sám nad sebou, samým, to odmieta. V konečnom dôsledku jeho snaha o zničenie Boha vedie automaticky k snahe o zničenie prirodzenosti. Pretože človek podvedomo samozrejme cíti tlak Božej moci a chce sa z nej vymaniť, a keďže nemá dosah na elimináciu Božej existencie, na reálnu elimináciu, tak sa pokúša zničiť aspoň to, o čom verí, že tým plne disponuje. To je Bohom mu danú prirodzenosť. Nejde len o to zničiť výsledok Božieho stvoriteľského aktu. Chuť zničiť svoju prirodzenosť vyplýva u moderného človeka z averzie voči dedičnému hriechu, teda voči dôsledku toho aktu prvej vzbury človeka, na ktorý on demokraciou naväzuje. Práve skutočnosť dedičného hriechu, narušenie ľudskej podstaty
a trvalá náchylnosť k zlému sú konštantou ľudskej úbohosti a bezmocnosti. Čiže vzbúra proti dedičnému hriechu je druhou základnou inšpiráciou po vzbúre voči Bohu, z ktorej vyrastá demokracia. Ak by totiž človek dokázal konštituovať spoločnosť na báze prekonania dedičného hriechu, vylepšenia ľudského údelu, smerom k bezkonfliktnosti, k tolerancii, bratstvu medzi národmi a podobne, tak by zároveň vyvrátil aj dogmu o nemennosti dedičného hriechu a zbavil by sa svojej mentálnej závislosti na Bohu. O ďalších výhodách pre moderného človeka ani nemusíme dlho uvažovať. Áno, je tam v prvom rade popretím dedičného hriechu môže poprieť vykupiteľskú úlohu Ježiša Krista, a tým pádom sa zbaviť kresťanstva. Môže sa zbaviť jeho inštitúcií, kultúry, ďalej možnosti vytvárania nejakej svojej variabilnej identity a podobne. No, čiže keď zničí ten základ, má otvorené pole pre ďalšie experimentovanie. A práve v tomto bode, v bode dedičného hriechu, dochádza k praktickej deštrukcii demokratickej idei. Áno. Kým v teoretickej fabulácii je dovolené blúzniť o tolerancii, o svete bez národov, a vojen, bez násilia, bez náboženstiev, tak neúprosná realita dedičného hriechu, náchylnosti človeka k úzlu, vedie človeka neúprosne na cestu násilia a samozrejme následne k potláčaniu násilia mocou. Táto nepreniknuteľná stena reality, o ktorú sa demokratická utopia neustále rozbíja, je niečím, čo potvrdzuje vládu Božiu nad svetom. Nemennosť ľudskej prirodzenosti a v konečnom dôsledku spôsobuje krach demokracie. Nech je snaha o popretie hierarchie v spoločnosti akákoľvek silná, pokrytecká a umelo živená, spoločnosť sa vždy neomylne usporiada hierarchicky. Ľudia sa môžu pokúšať o akúkoľvek rovnosť a slobodu, ale vždy po každej revolúcii sa spoločnosť znovu usporiada do pyramidálneho tvaru. Nemennosť ľudskej prirodzenosti je hlavnou príčinou nemožnosti reálnej ľudovlády. Zistenie tohoto faktu po uskutočnených revolúciách vo Francúzsku, v Rusku a podobne viedlo zúfalých zastáncov ľudovlády k aplikácii tzv. Permanentnej revolúcie spoločnosti, čo má podľa jej prvého teoretika Trockého Bronštajna zamedziť vytvoreniu trvalého pyramidálno-hierarchického tvaru spoločnosti. Čiže súčasní predstavitelia euroatlantických, nazvime ich trockisticko-neokonzervatívnych trendov, teda sú len dôslednými požadovateľmi demokracie, to je vzbúry proti Bohu, človeka proti Bohu, poučenými praxou revolučného zlyhania. Oni videli, že tie revolúcie v podstate, nech ich uskutočnili akoukoľvek formou, s akýmikoľvek nasadeniami finančnými, mocenskými, vždy, keď sa rozbila tá stará štruktúra spoločnosti, áno, a už to vyzeralo tak, že sa bude tá spoločnosť naďalej udržiavať v nejakom tom stave permanentnej anarchie alebo také nejakej demokratickej rozloženosti. Na novo sa vždy tá spoločnosť usporiadala tak, že vznikla nejaká mocenská elita na vrchu a nejaké ovládané masy na spodu. Častokrát s oveľa horšími výsledkami ako tie predchádzajúce režimy, častokrát sa to obratilo proti tým samotným demokratom, ktorí to celé organizovali a výsledok bol v podstate nulový. Toto už oni vedia, to už vedel aj Antonio Gramsci, známy teda teoretik, ďalší taliansky tohoto, a preto navrhoval tzv. tú postupnú infiltráciu tých inštitúcií, ktoré by v podstate sa zmenili na nejaké stroje na permanentnú revolúciu. Pokúšajú sa preto rozbiť ľudskú prirodzenosť, ľudovo sa to volá tzv. Salámovou metódou, čiže pomalou permanentnou deštrukciou. Ich snaha je však vopred odsúdená na neúspech, podobne ako každá vzbúra proti Božiemu poriadku. Spleť vlastností človeka, vyplývajúcich z faktu dedičného hriechu, je determinovaná tzv. 7 hlavnými hriechmi, to neviem, či tu musím obzvlášť zdôrazňovať, tí, čo sú katolíci, o tom dobre vedia, z ktorých plynú ďalšie. Áno, ale není na škodu si to zopakovať, tie hlavné hriechy.
Je to pýcha, lákomstvo, smilstvo, obžerstvo, hnev, závisť a lenivosť. Áno. Čiže to sú veci, ktoré sú vlastné všetkým ľuďom. Rovnosť ľudí v hriechu je v podstate jedinou rovnosťou na svete. Áno, všetci máme týchto 7 predpokladov a nikto nie je vyňatý z možnosti hrešiť. Následne netreba veľa rozumu na to, aby každý, komu je jasný fakt týchto 7 podnetov, zhodnotil možnosť systému, ktorý hlása vládu ľudu a slobodu, rovnosť a bratstvo za nulovú. Áno. Ako by sa dalo zabrániť nejakému lakovému politikovi, aby nekradol, smilnému, aby sa nezháňal za danými radovánkami, závislivému, aby neintrigoval a ľahko si domyslíme do dôsledkov ten morálny hnoj, ktorý z toho automaticky vyplýva. No, takže tam opäť ako tá stena tej reality nepustí. Áno. Môžu očakávať ľudia, neviem aké pozitívne výsledky od demokracie, proste tá demokracia narába s tou ľudskou prirodzenosťou takou, aká vždy bola, tie výsledky budú vždy rovnaké. Áno. Momentálne sa nachádzame v dobe, ktorá sa rapidne priblížila koncu tohoto demokratického blúznenia. Nezrovnalosť medzi demokratickou teóriou a reálnou oligarchicko-plutokratickou praxou je už taká očividná, že vývoj pravdepodobne bude spieť otvorene, podobne ako v starom Ríme, najprv k vláde nejakého oligarchického zväzu, podobne ako bol triumvirát, a vyústí do nejakej formy imperiálneho pánstva, pravdepodobne novopohanského charakteru. Tu si musíme objasniť jeden zásadný omyl pri posudzovaní tzv. Demokracie. Obhajcovia demokracie radi poukazujú na to, že demokracia bola faktom, veď bola v Spojených štátoch, neskôr v Európe a pekne to fungovalo a všetkým sa to páčilo. To je však zásadný omyl. To, čo sme videli v priebehu posledných 200 rokov, to bol len prechodný stav, v ktorom boli všetky deštrukčné, protiskutočnostné nezmysly, áno, brzdené odumierajúcim starým poriadkom. Mali sme tu vlastne staré monarchie, ktoré len pozvolne ustupovali revolučnému tlaku. Áno, USA boli v podstate ešte v prvej polovici 19. storočia aristokratickou republikou, starý kresťanský svet odchádzal pomaly a tak sa zdalo, že je možná symbióza medzi kresťanstvom a demokraciou. Predovšetkým tu bola kresťanská morálka, ktorá bránila rýchlemu dovršeniu tohoto demokratického podvodu. Vo vzťahoch medzi ľuďmi, vo vzťahoch, dajme tomu, obchodníkov k zákazníkom a tak ďalej a tak ďalej. Potom všetky tie nejaké lapsusy súčasného sveta s ľudivou sú príjmané hlavne staršími ľuďmi. Ako je to možné, že keď ja som pred 80 rokmi išiel do obchodu, nekradlo sa, nepodvádzalo sa, no proste bola tam tá základná morálka, áno, bola tam tá morálka vtedy ešte aj v cechoch pestovaná, ktorá ešte sa tradovala a teraz už nie, takže ten rozklad sa naplno prejavil. Takže demokracia bola predstavovaná ako niečo neutrálneho, áno, ako akási veselá a tolerantná aréna názorov, v rámci ktorej sa podiskutuje katolík so slobodomurárom, monarchista s anarchistom, prostitútka so sveticou a homosexuál s otcom rodiny. Dnes jasne vidíme lož tejto ilúzie. Svet dedičného hriechu takto nefunguje. Demokraciu radi kladli jej obhajcovia do protikladu k zlým autoritatívno-totalitným systémom. Skutočnosť je však taká, že na tomto svete každá ideológia, každý systém je nutne totalitný. Každý usiluje o čo najväčšiu mieru moci, keby mohol ovládnuť celú planétu. To platí aj o demokracii a my máme to pochybné potešenie byť svedkami jej snahy o završenie tohto procesu. Sme svedkami, ako pomaly, ale isto odhadzuje svoju masku falošnej tolerancie a ukazuje svoje pravé prepojenie na skutočnosť. Tým, že ukáže svoju pravú tvár tohoto podvodu, samozrejme poprie seba samú, áno, respektíve svoju živú ideológiu. Ale to ju už nebude trápiť, áno, pretože jej pravým účelom bola vzbúra proti Bohu, ako sme si povedali na začiatku, a nie nejaká imaginárna rovnosť medzi ľuďmi. Završená v podobe novopohanskej oligarchie, prípadne impéria,
s perverznou protiprirodzenou donúcovacou ideológiou, potvrdí to, čo si mysleli už kresťanskí myslitelia z konca 18. a začiatku 19. storočia, ako Joseph de Maistre, Bonald alebo Donoso Cortés, a síce, že demokratický humbug bol len stratégiou na zničenie kresťanstva. Dilema teda nestojí demokracia alebo totalita, ale aká totalita nám bude vládnuť? V zmysle totality ideologickej. Ako náhle sa vyparí oblak demokratického podvodu, budeme postavení práve pred túto voľbu. Všetky momentálne aktuálne svetové ideológie usilujú o totalitu a nemôžu inak. Už z prirodzenosti to vyplýva. Máme tu islám, o ktorého planetárnej ašpirácii dúfam nikto nepochybuje. Máme tu novopohansko-satanistickú európsku revolúciu, práve sa završujúcu. Je tu buddhizmus a ďalšie silnejšie alebo slabšie ideológie. Každá z nich usiluje o totálne ovládnutie planéty. A je tu kresťanstvo, Svätá katolícka cirkev, ťažko skúšaná aj vnútorným rozkladom. Každý katolícky kresťan, ak nestratil kontext učenia cirkvi a viery, veľmi dobre vie, že je povinnosťou cirkvi rozšíriť kresťanstvo do celého sveta. Bolo by lžou a rúhaním proti dejinám cirkvi, ak by niekto popieral, že úlohou apoštolátu vždy bolo, aby všetci ľudia na svete boli kresťanmi. Spása duší je prvoradá a extra ecclesiam nulla salus, mimo cirkvi nie je spásy. Z toho ľahko odvodíme tieto závery. Koniec demokracie bude znamenať koniec pretvárky. Politické a sociálne systémy budú sa uberať smerom k autoritatívnosti. V rámci novopohanstva a islámu, ale aj v Číne a Indii pravdepodobne aj k otroctvu, ako to predpovedal anglický katolícky spisovateľ Hilaire Belloc. Kresťania budú potom donútení sa zmobilizovať, ak budú chcieť prežiť, prípadne uchovať svoju kultúru a civilizáciu. Teraz v kontexte tejto situácie môžem povedať o tom, čo by mohlo byť úlohou Slovenska, respektíve ako by sa Slovensko mohlo uchovať v tomto procese, ktorý zaiste bude krvavý a bude mať ďaleko siahle následky. Teraz prejdeme teda od tých celoplanetárnej situácií k lokálnej a povedzme si, aké sú možnosti slovenského národa v daných okolnostiach. Nebudem preceňovať úlohu nášho národa v budúcich dejinách, ako to radi robia niektorí ctitelia svätého Jana Pavla II, odvolávajúc sa na jeho slová o akejsi zásadnej, ťažko špecifikovateľnej úlohe slovenského národa pri zachovaní kresťanstva pri jeho záchrane. Stanovím si ciele o mnoho skromnejšie, skúsim sa zamyslieť nad možnosťami Slovenska po zániku demokracie a nastolení otvorenej oligarchie vo svete. Tu len na okraj treba pripomenúť, že zmenu režimu nemusí sprevádzať opustenie inštitucionálnych názvov. Áno, vidíme, ako v starom Ríme cisári, hlavne Augustus, hrali komédiu v zmysle republikánskom, dávali všetko schvaľovať senátom a odmietali titul kráľa Rex, aby dokázali, že republika ďalej trvá. Takisto aj tie inštitúcie oligarchické naďalej môžu používať tú demokratickú terminológiu a tým by sme sa nemali dať zmiasť. No, pri hľadaní možnosti nejakého nového slovenského údelu si musíme najprv uvedomiť charakter nášho národa. Áno. Musíme byť otvorení, áno, nesmieme si zastierať určité stránky nášho národa. Sme Slovania, a to Slovania s veľmi nízkym zmyslom pre štátnu moc v zmysle administratívnom a patriotickom. Naše inštinkty sú vedené rodovosťou, rodinou alebo tiež klanovou mentalitou. Sme patriarchálni v zmysle podrobenia sa a poslušnosti, rešpektujeme patriarchálnu autoritu rodinného typu, čo opäť upomína na určitú klanovú mentalitu. Nemáme veľký zmysel pre organizáciu, masovú politickú aktivitu, angažovanosť na nejakom verejnom fóre. Demokracia je v skutočnosti pre nás jedným cudzým implantátom. Áno? A väčšinovo ešte stále sme kresťania a katolíci.
To sú základné predpoklady, z ktorých musíme vychádzať. Pre Slovákov a v podstate aj pre Slovanov všeobecne je monarchia, čiže nejaká rodinno-patriarchálny typ usporiadania spoločnosti, pravdepodobne najadekvátnejší. Celé ich nazeranie smeruje k očakávaniu, že ich vládca sa bude chovať ako otec, prísny, ale spravodlivý, uprednostňujúci svoj národ ako rodinu pred inými. Tu si môžeme všimnúť, ako spontánne sa utvorilo počas slovenského štátu priam patriarchálno-monarchické vnímanie Jozefa Tisa v pospolitom ľude. Národ k nemu sa upol priam s nejakou detinskou dôverou a to skôr na citovej ako na nejakej racionálnej báze. Sám Jozef Tiso si bol pravdepodobne vedomý tejto povahovej črty národa a tak uvažoval o nastolení monarchie s bulharskými Koburgovcami ako dynastiou. To však zostalo len v rovine zárodočných pokusov. Obraz Jozefa Tisa v predstavách ľudí úplne zatlačil do úzadia, to je zaujímavé, ostatné postavy národného života. A to aj napriek tomu, že Tiso nebol pred rokom 1939 ani populárny, ani nejaký obľúbený rečník, ani radikál ako Sidor s Machom. Nakoniec sa ale city ľudu automaticky upli k tomuto otcovskému typu. Svedčí o tom, že ten národ má tendenciu sa upínať v takejto forme toho nejakého patriarchálneho monarcha. K tomu pristupuje u slovenského národa široká averzia k politickej angažovanosti. Pokiaľ nie je samozrejme spojená s nejakými materiálnymi benefitmi a je vnímaná ako forma zárobkovej činnosti. Katastrofálne výsledky posledného referenda sú toho jasným dokladom. Tá angažovanosť slovenskému národu nie je vlastná na tom demokratickom fóre. Súčasný stav naopak neustále pobáda, aby sa politicky a spoločensky angažoval v zmysle demokratickej angažovanosti a snaží sa mu vnútiť mentalitu Anglosasa alebo Švajčiara. Jeho príchylnosť k domácnosti a k rodine je vykreslovaná ako negatívna zaostalosť, kombinovaná so spiatočníckym cirkevníctvom vidieckého typu. Čiže národno-mobilizačný potenciál je tak u Slovákov v demokracii takmer nulový. V porovnaní s etnikami, ktoré majú stáročnú skúsenosť s individuálnou angažovanosťou, siahajúcou častokrát až do dôb vzťahovania národov, je Slovák v demokratickom svete odkázaný na večný chaos a rozklad národnej identity. Kým západné etniká využívajú častokrát demokraciu ako nástroj na ovládnutie ďalších štátov, tak Slovensko, neschopné tento nástroj uchopiť ani v zmysle mocenskej páky, je odkázané byť cieľovou stanicou mocenských ambícií z cudziny. K tomu pristupuje samozrejme chuť demokracie zničiť vyhranenú religiozitu slovenského národa. Slovensko, podobne ako súčasná cirkev vo všeobecnosti, sa tak zaplieta do neriešiteľných situácií, keď na jednej strane chce uchovať religiozitu a na strane druhej ju chce úplne detinsky nechať garantovať demokraciou, jej úhlavným nepriateľom. V konečnom dôsledku sa javí teda demokracia ako nástroj deštrukcie slovenskej národnej identity, čoho svedkami sme práve v súčasnosti, keď tento trend postupuje s rapidnou rýchlosťou. Aké sú naše šance na zvrátenie tejto situácie? V zmysle nejakej revolúcie alebo masového hnutia nulové. Ten charakter nášho národa je úplne opačný. Navyše súčasný oligarchický svet, úzko previazaný a kontrolovaný obrovskými finančnými a priemyselnými zväzmi, nič také ani v realite neumožňuje. Ak by sa niekto niečo také rozhodol financovať, nutne vzniká podozrenie, za akým účelom to financuje a čo za to bude chcieť. Na reálny odpor voči súčasnej novopohanskej oligarchii by bolo treba neuveriteľné množstvo finančných prostriedkov. Jedinou šancou podľa mňa je pomalá infiltrácia a práca na spôsob prvých kresťanov. Alebo využitie, to je druhá varianta, s ktorou môžeme rátať, využitie prechodu novopohanského režimu
zo štádia demokracie do štádia otvorenej oligarchie alebo teda toho novoplánského impéria. V tom nastalom zmätku, zániku demokracie, máme šancu využiť tento zmätok na inštaláciu takého systému, ktorý bude viac kolidovať s našim národným charakterom. Naša povaha nám neumožňuje nejaké samostatné pozdvihnutie, ako sme sa presvedčili aj v rokoch 1918, 39, 92. Nie sme národ angažovanosti a nejakej sofistikovanej germánskej organizácie. Musíme čakať na príležitosť a ak budeme pripravení a situácia nám to umožní, môžeme zareagovať a vedúca vrstva národa tak zareaguje k nejakému prospechu toho národa. Optimálnym systémom by bola katolická monarchia. Šance sú však veľmi nízke, to si uvedomujeme. Ale tu teraz hovoríme o tom, čo by najviac prospelo národnému celku, nie o uskutočniteľnosti. Otcovský charakter vládcu sa osvedčil, napríklad aj v osobe prezidenta Jozefa Tisa, ktorý stelesňoval práve tento typ. Z hľadiska kontinuity je však nereálne očakávať permanentný návrat tohoto kňazského typu alebo kňaza podobného typu. Kontinuitu národnej stability je nutné založiť na dynastii. Tam je veľmi dôležitá tá kontinuita, ktorá by stelesňovala Slovensko rodinného typu. Sociálny systém by sa mal opierať o učenie cirkvi, ako bolo konštituované v dokumentoch známych Rerum Novarum, Quadragesimo Anno a ďalších. Systém by mal byť stavovský, aby reprezentoval všetky vrstvy národa, a nielen nejakých profesionálnych politikov, právnikov a členov divadelných a televíznych spoločností. Štát by mal ochraňovať a protežovať kresťanstvo, predovšetkým katolícku cirkev. Tam pristupuje aj tá praktická stránka monarchie, ktorú si málo kto uvedomuje. To nám diktuje už ten sedliacky rozum, že ak by bol aj ten monarcha zlý, čo je tak 50 na 50%, vždy to je jeden tyran, jeden zlodej, jeden lump, kdežto ten parlament obsahuje tých lumpov alebo tých politikov je podstatne viac, čiže je vždy lepšie, keď škodí jeden, ako keď ich škodí 200, 300, 400 a možno ešte aj viac. Tu by som troška, nie že poupravil, ale troška by som rozšíril to, čo hovoril môj predrečník. On spomínal svätého Tomáša Akvinského, ktorý údajne hovorí, že demokracia je najmenej škodlivá forma tyranidy. Áno, to je proste ten rozpor medzi tým, alebo rozpor, určité doladenie medzi tým, čo hovorí v teologickej sume a tým, čo hovorí, tuto je jeho spis o kráľovstve, to je v podstate jediná špecifikovaná jeho práca, ktorá sa zaoberá politickou teóriou. A tam on hovorí jasne, naopak, že je lepšie, keď je to, čo som v podstate hovoril ja teraz pred chvíľou, že je lepšie, keď vykonáva vládu jeden, aj nespravodlivú, ako keby tú vládu nespravodlivú vykonávali viacerí. Áno. Toto hneď to nájdem. Je to 6. kapitola, ja len ten nadpis prečítam, ten svedčí o tom obsahu, že z vlády mnohých sa častejšie stane tyránska vláda, než z vlády jedného a preto je vláda jedného lepšia. Áno. To aj vykladači filozofie svätého Tomáša majú s tým niekedy problémy, áno, lebo sa im zdá, že v tomto spise de regimine principium je troška odlišná tá koncepcia. Ja si myslím, že v podstate len domyslel niektoré veci do dôsledkov a takto to zhrnul do nejakého takéhoto poznania. Čiže niekto znie akokoľvek nereálne, je to jediná šanca, ako nastolenie nejakej katolíckej monarchie tohoto typu, ako zastaviť rozpad národnej identity, áno, a presun más obyvateľov Slovenska do nejakej kozmopolitnej novopohanskej masy bez identity. Neviem, či ešte máme čas, Igor, áno. Tam je ten problém tej legitimity, ja som chcel na to nadviazať, na toho predrečníka.
tam len išlo o to, že v podstate bolo tu povedané, na akej báze sa konštituovala nejaká tá legitimita Slovenska v 20. storočí. Ten problém tej legitimity z katolického hľadiska samozrejme je hĺbší. Je tam ten problém, áno, ktorý my teraz máme, nemali ho kresťania v podstate pred tou vládou Konštantína Veľkého, keď ešte nebola etablovaná nejaká kresťanská štátna moc. Áno, my už sme zažili etablovanú kresťanskú štátnu moc a vieme, že je to vyššia forma legitimity, vyšší stupeň dobra pre toho katolického kresťana ako iný systém. Áno, čiže kresťan je povinný poslúchať štát a poslúchať moc, lebo tá moc pochádza od Boha, ale zároveň je teda povinný sa usilovať aj o nastolenie tej legitimity vyššieho typu. Áno. Čiže tam treba uvažovať o tej legitimite tiež v nejakých hierarchickom poradí, v nejakej štruktúre. Áno, tam v podstate sa dá hovoriť o tom, že existuje nejaká úplná legitimita, áno, to je tá legitimita toho kresťansko-katolického štátu, áno, kde ten kresťan-katolík je plne stotožnený s tou legitimitou, a potom je tzv. Trpná, no, že proste ten kresťan-katolík len trpne znáša moc, áno, ktorá bola prepožičaná vo všeobecnosti tomu štátu od Boha a podriaďuje sa mu, áno, ale v podstate na báze toho učenia, áno, tých stredovekých scholastikov, pri nejakej prvej príležitosti, áno, keď sa dá zmeniť ten systém, keď sa dá naplniť sa legitimita v zmysle toho katolického štátu, treba sa o to usilovať. Tam ako príklad nám môže poslúžiť generál Franco v Španielsku, kde jednoznačne ten režim mal prvky tej tyranidy. Stredoveky myslitelia samozrejme oni neuvažovali v kontexte štátu, ktorý by bol nekresťanský. Oni si to ani nevedeli predstaviť, že áno. My už v tom žijeme, takže môžeme považovať, za prejav tyranidy bolo vždy považované aj nejaké protikresťanské skutky a tendencie u vládárov. Čiže ten systém, ktorý bojuje proti kresťanstvu takým alebo onakým spôsobom, môže byť chápaný ako tyranida a môže byť na tú tyraniu potom uplatňovaná tá teória o zvrhnutí tyrana, ktorá bola v stredoveku rozšírená veľmi u svätého Tomáša, Jana zo Salisbury a mnohých iných ďalších scholastikov. Takže v podstate chcem len toľko povedať, že jediná nejaká plne legitímna štátna forma, ktorá tu bola na území Slovenska v tom 20. storočí, samozrejme, bola tu tá monarchia, tej musíme priznať tú legitimitu, nech bola aká bola k slovenskému národu, ale potom to bol len ten štát v roku 1939, ktorý sa odvolával plne na tú Božiu moc a v podstate jediný spĺňal tú podmienku tej plnej legitimity, tej akceptovateľnosti pre kresťana, katolíka. To je všetko, čo by som chcel povedať tej legitimite. A to je v podstate aj záver mojej prednášky, takže ďakujem všetkým za pozornosť.